Pripraviť sa. Pozor. Start! Bežíme! No bežíme, pripraviť sa. Pozor. Start! Jaj! Stávaj, daj si čapicu. Daj si čapicu. Tak, čapicu si nasaď, no. Nasaď si čapicu. A ideme ešte raz. Pripraviť sa. Pozor. Start! Bežíme, bežíme. Bežíme. Počo, ne, tam nie, tam by si mohol padnúť dole. Vidíš, tam dole by si mohol padnúť. Ideme tam? Tam ideme, no.